Ahoj všetci, vítajte v dnešnom videu a dnes som tu spolu s Nibuškou. Ahojte. Konečne sme si pre vás pripravili už druhú časť videa, kde budeme prankovať youtuberov a pokračovanie. Áno. A pôjde vlastne o to, že bude mať jedna z nás sluchatka na ušiach a tá druhá niekomu zavolá, nejakému youtuberovi. A tá prvá nebude vedieť, s kým sa rozpráva vlastne, ani čo ten človek hovorí, takže to bude také zábavné. Pochopíte to v priebehu videa, ak ste to náhodou teraz nepochopili. A tu budete mať link na to predošlé video. Jop, alebo dole v popisku. A taktiež nezabudnite hodiť odber aj Nine, máte jej kanál dole v popisku a aj ku nej sme točili nejaké video. Môžete nasledovať aj na našich Instagramoch, ktoré máte tiež tu napísané, pretože tam sa dozviete veľa informácií z našeho súkromného života. A taktiež nezabudnite odobrať aj mňa, aby vám neušlo žiadne moje nové video. Tak, kto ide prvý? Ja? Aha. Dobre. Ježiš, to bude funny. Sa teším, ale zároveň sa bojím, že proste komu Nina zavolá. Takže ja budem vyberať z Kikiných kontaktov, komu ona zavolá. Ona nebude vedieť, s kým hovorí, a jej budem dávať nejaké náznaky, že o čom je tá téma a Kristi bude musieť nejak nadviazať konverzáciu. Ježiš, to je funny. A ešte nejakú hudbu mi tam potom pustí na so Spotify. Dobre. Počuješ ma? Hej. Trošku tišie. Ja nič nepočujem, bože. Dobre, ideme volať. To je strašne volať. Nepríjemné, počkaj, je to trošku tišie. Ty vlastne budeš počuť, ale komu je volám, že kto má to je... Kika? Ty máš na tomto AirPod, že budeš počuť, komu voláš. Oh shit. Takže musíš mne pripojiť. Dobre. No hej, moje AirPody pripojíme na tvoj mobil. Áno. No. Už sme to doriešili. A to sa mi zdá, že minule sa nám stalo. Mm-hmm. Ale to je strašne nahlas prebohať na to. Tak sme mali aj minule. Hej, daj mi krabičku. Potom budem vrieskať a ten človek v tom telefóne sa mne povie, že prebohať šalená. Dobre, Nina, ale mne vybuchnú uši. Zavri oči. Ha? Zavri. Takže voláme Jancu Cik. Ahoj. Ahoj, ako sa máš? Ahoj, počuj. Nemôžeš volať? Neskôr. Prečo nemôžeš volať? Lebo som vo výdadu. Ideme na tete. Niečo robíš? Áno, áno. Točíš video? Áno. S kým točíš video? S ľuďmi. Aha. A aké točíš video? Také, natačie. Tak asi ťa vyrušujem, či? Vyrušujem ťa? Pri práci? Maliko. Trošičku? No, ja točím video, ale ja netočím, ty točíš video. No, ja to napadlo. Haló? Ježiš, Janka, ahoj. Áno, ahoj, dobre, tak ja idem už. Hej, prepáč, vyrušovala som ťa veľmi. V pohode, nie, v pohode, v pohode. Dobre. Bude dobré video. Dobre. Tak ahoj. Ja som nerozumela, čo hovorí, ale ty do toho hovorí, ty kažeš, čo? Čo pýtaš ty, že nie? A ja, že... Ale čo, ona niekde bola? Ona je vo výdadu a točí tam video. Ty, že s kým točíš? S ľuďmi. A, že... a ty, že... Ježiš, dobre, no ako. Nevedela som už, čo som mala hovoriť. OK, potom ja, taká, že ona točí video, my točíme video. Ty to... Nie, my netočíme. Ja netočíme video. Ospravedlňujeme sa, Janka, nechcela sme ťa takto vyrušiť. Nepočula si vôbec? Nie, vôbec, akože absolútne. To je strašne nahlas, že to počujem. Miša Pepeza, nedvíha? Nedvíha. Ďakujeme, Mišo. Tak ešte raz. Nina. Napísala nám Miša. Som na autoškole, čo treba? Auto. Čo? Auto, napíš auto. Fakt, na autoškole treba auto. Dobre. Auto. Ja som mohla napísať niečo, že či nemá čas na chvíľu, alebo ja neviem. Nie. OK. Áno? Počkaj. Čo ves? Čau. Ako sa máš? Dobre, kde je tam? To som ja, Nina. Z YouTube. Nina? No, z YouTube, Nibuška. Jaj, prepáď, ja nemám taj. Ako sa máš? Dobre, ešte žijem. Čo robíš, Nika? Doma si? Ne, na tabore som. To, na záhori. Na záchode? Záhori. Po vchode. Nepotrebuješ. Nie si vo vchode už. Spíš? Hráš sa? Spíš? Hráš sa? To bude zase nejaké video ráno. Ako si sa... Točíš video niekedy? Točil si niekedy video? Ako sa točí video? No, podľa mňa cez záleťákovú rúrku, ktorú nasadíš na objektív a musíš tam dať ešte tie snímky toho filmu. Neviem, nerozumiem. Slabý signál. Dobre, ale čo plánuješ dneska robiť? Budem ťačiť na tabore ako celý týždeň.
Čo? Čo? Čau, Tája! To je Kristianina a točíme také video. Tája, na záchode si bol? Na záchode som ešte nebol. A proste... Budem sa ti zavolať. Ty taký, že celý deň som na tábore, Anina. Čo budeš dnes ešte robiť? No, na tom tábore. Tak dúfam, že sme ťa veľmi neotrhovali, ale tak dík za pokec. Pohode, jasné, ja si rád pokecám, záchod, kosatka, more, plave. No dobre, tak čau. Ahojde. Ahoj. No dobre, skús teraz ty niekoho obrať. Wow. Ešte Mišo nám napísal SMS-ku ďalšiu. Chceš mi dať auto? Napíšem mu, že kedy končíš autoškolu? Zavoláme napríklad tejto, Kika Otoca. Ahoj. Ako sa máš? Som myslela, že hej, ale ešte nie. Zika nedvíha. Otoca? Dobre, volá nám Zika späť. Ahoj, ako sa máš? Tu je Kika, Kristy. To by asi omyl. Kde si? Aha, dobre, ospravujem sa. Toto je číslo asi iného už. Dobre, dopočte. Áno. Čo to, čo? Čo stalo? Zo Ziky sa vyklú, že to je chlap. Nejaké iné číslo proste. Lol, trapas. A čo on hovoril? Čo ja som hovorila? Že asi zlé číslo, ty, že ako sa máš? Ježišmária, tak my sa dovoláme. Nevadí, mám. Ja už sa bojím, že zavoláme zase niekde do Maďarska. Otoč sa. Chceme volať Maxovi. Číslo, ktoré ste zvolili, nie je správne. Máš zlé číslo. Ha? Máš zlé číslo. Čo? Nič. Mám sa dole? Nie. Cf. My počkej, dochádzajú nám čísla. Dochádzajú nám čísla, Kika. Čo sa robí? Došli nám čísla. Ja mám. Ideme volať Peťovi. Tu vlastne môžeš vidieť, lebo tam je iba číslo. Prosím. Haló? Počujeme sa? Prosím. Ako sa máš? Haló? Počujeme sa? Čo? Že haló. Ale kto to bol? Nepoviem, ešte raz neviem. Nie! Mi príde, že zase nejakomu cudzincovi si volala. Nie. Ty môžeš vidieť číslo. Aha, uhádnem ešte číslo. Musíš byť na tú hudbu mi zapni. Rýchlo. Prosím. Haló, počujeme sa? Áno. Ako sa máš? Tu je Kristy. Ahoj. Dobre sa máš? A čo robíš? V robote som. Cvičíš? Baríš? V robote som. Tancuješ? Nie, urobujem. Venčíš? Píšeš na počítači. Edituješ video. Nie, som v robote. A keď bol kusy. Tetovanie robím. Holíš si ruky? Nevadí, zmeňme tému. Ja som doma. A ty? Uniny som, no, Nina. Pozdravujem. Nina mi dala tvoje číslo. Ja viem. A tak ja že zavolám, že ako sa máš, vieš, a že čo robíš, a tak. Pozdravujem všetkých do videa. Nemáš čas? Ja som v robote, nemám. Môžeš, točíme video. Ja viem. Môžeš pozdraviť do videa. Ahojte všetci. Ahoj. Čo? Môžem si dať už do... Haló? Ahoj. S kým volám? So mnou. A s kým? S Peťom. Ježiš. My točíme z iného videa. Ja viem. Hneď som to pochopil, keď si mi zavolala. Sorry, že sme ťa takto vyriešili. Ja som vôbec nevedela, komu bol. Som dobre, to som rada. Tak dík, Zakol. Ďalej. Hej, ahoj, čau. Čaute. Skúsime ešte tomuto, ale ten ako, neviem, či tiež budeme to isté číslo. Lebo to sú väčšinou už tak čísla spred dvoch rokov. Volané číslo neexistuje. The number you have dialed does not exist. Neexistuje. Spolni. Tomu dúfam, že sme ešte nevolali. Aj keby, whatever. Dobrý deň. Ahoj. Čo si prajete? Ahoj, Kika. Ako sa máš? To som ja, Nina, nie Buška. Čo? Prečo? A kde Kika? Koľko hodín? No, to by som... Nevieš, koľko hodín? 16.43. Čo robíš? Sedím na gauče, pozerám telku. Nevieš, čo budeš robiť? Neviem. A ty vieš? Prázdiny! Čo?
Haló? Čo? Miluška? Dan, ten tancovať, vieš? Dáme čaču. Pila? Sásu. Pila si? Napijeme sa. Ja nepijem. Nie, ty nepiješ, ani ja nepijem. Vidím, no. Tak. Počujem, no. Počujem ťa. Nenormálne vyletel hlas. Čo si pila? Nevieš, či budeš piť? Máš celibát? Oh. Počkaj. Počkaj. A jak sa to bolo, že nepiješ? Vlastne. A vzťah, tak. Jaký a vzťah? Nie, celibát, celibát nie. Celibát? Nevieš, či celibát? Tak celibát si nedržala už tak nedávno. Čau Tomáš, ja som totiž nepočula, čo mi hovoríš, bo som mala sluchátka. Čau, my točíme video a Nina s tebou volala. A to... Ako, mne to hneď došlo. A nedržíš celibát? Ja potom však aha, a vzťah, on sa opisí pamäli, ja neviem, čo to hovoríš. Dobre, ďakujeme ti za tvoj čas. Jo, pohode. Maj sa, čau. Ideme volať, že Lucy Fantasy. Áno? Ahoj! Tu som ja, Kristy. Počujeme sa? Ahoj, ahoj. Čau. Ahoj. Ako sa máš? Celkom dobre. Čo robíš? Prečo? Kde sa nachádzaš? Doma si? Na vylete? Nie. V Brne, no. Na dovolenke a si. Si preč? Otravujem ťa? V pohode, ale... Ja len tak, že nudím sa, že zavolám ti, vieš, že čo robíš, ako žiješ, že kde vlastne teraz ja, si a... tak. A ty sa máš ako? Ja? Kde som ja? Ja som doma. Ja som doma. Dobre sa mám. Dobre sa... Dobre sa má, čo by som sa má zle. A čo vlastne akože robíš, ako žiješ? Žijem, Kristi, točíš videa. Výborne. Nie, točíš ešte videa? Či ty točíš. Ja točím. Natočíme spolu nejaké video? Akože ja už moc teraz netočím. Nie? Takže... Netočíš už. Aha. Nie. Ale taký... Prečo? Počkaj, Lucy, počkaj. Lucy Fantasy. A čo sa stalo? Prečo zrušila? Ona taká, že keď budeš niečo chcieť natočiť, tak mi napíš, čau. Tak ja ešte mám jednému, že komu zavolám. No čau. Ahoj. Ahoj. Ako sa máme v tieto prázdninové dni? Či ty nemáš prázdniny? Vy nás točíte dajaký prázdniny, jo. Nemáš. Čau, Mišo. Mišo? No. Prepač, točíme video. No to mi došlo, nie sú prvé dny. O, proste. Nie, ja to nemusel ani zdvíhať, ja už som vedel, že točíme video. Ani keby to nezvihne. Ale my sme nemali už komu zavolať, tak vieš, že tebe zavoláme, no. Taká istota. Posledná bod. Hej, Ninin manžel, môj frajer, no. Bože môj. Ja... Teraz som to počul v jednej vete a normálne ja to už... Jaký ono, na tom YouTube, tam som vydatý aj prejdu, mám všetko, ale vrátom... Vydatý si ženatý, hej no. Čaute. Ahoj. Čau. Tak my sme vlastne vyčerpali všetkých YouTuberov, ktorým sme ešte nevolali v tom prvom videu, takže už asi nemám žiadne také kontakty. Takže ak by ste náhodou chceli ďalšiu časť, tak to budete musieť veľmi vyhypovať, aby som si získala kontakty na nejakých nových YouTuberov, a keď tak mi napíšte do komentárov na koho. Takže ja dúfam, že sa vám táto časť páčila, ak áno, tak nám zanechajte like. A keby ste chceli nejaké to pokračovanie a videli ste prvé video, tak si pozrite to. Tu bude. Tam budú aj tí iní youtuberi, takže tak. To by bolo všetko, majte sa krásne, nezabudnite si pozrieť ešte iné video a vidíme sa na budúce. Ahojte! Ahojte!